Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznamy Mestského rozhlasu. Pozývame všetkých predávajúcich a kupujúcich na burzu detského šatstva, hračiek a športových potrieb, ktorá sa uskutoční v sobotu 8. októbra od 9. do 12. hodiny na námestí Slobody pred Retro Café. V prípade nepriaznivého počasia v Dome kultúry v Seredi. Poplatok pre predávajúcich je 1 euro. Prihlasovanie je na e-mailovej adrese mamaklub.sk@gmail.com. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 5. októbra na sledovanie dokumentu s názvom V lúčoch slnka. Začiatok predstavenia je o 19.30. Športový klub futbalu pozýva všetkých svojich priaznivcov v sobotu 8. októbra na futbalový štadión v Hornom Čepeni, kde odohrá majstrovský futbalový zápas medzi mužstvami Sereď B a Čierny Brod. Začiatok zápasu je o 14.30. Vážení spoluobčania, dnes sa na ulici Dionýza Štúra našiel psík rasy Čivava hnedej farby. Majiteľ sa môže informovať na Mestskom úrade číslo dverí 7.